No, tiež, to je najlepšie, čo teraz letí. V masážnych salónoch v Bukurešti. Lea. Ja viem. Dal by som si obed. Som zákazník, to môžem, nie? Prestaň, jasne, že mi nehovoril. Ty debil. Pokračuj. Pokračuj, prosím ťa. Ja som tam nepovedal, no som sa pomýlil raz teda. Ale raz si si slúbil. Ty si bol kapusňák v trenčianskom týme? Živakom? Ne. Čo to je za tým? Hej. Trenčine, stačí Trenčine. Dobre vieme, ako dopadne táto dýchová skúška, iba ti zamorím luft pred ksichtom. Vidíš, toto je tvoj najlepší kamenár, kamenár. Nevesta sa cez prach niesla, až kým... Nechaj tak, nechaj tak! Huba ťa z toho neboli? Ani nie. Si krásna. Ďakujem ešte. Ešte pínej stovku. Už nemám. Ja som istá, počkaj, vyriešme, že ja som istá. Ale nie takéto meso, pán kolega, ja som istá. Ja som istá, s tým on hovorí i a. Ja som istá. Nie kvôli hrdosti, Evald, kvôli tomu, že si debil. Ale veď, kurník, veď. Veď. Ja som ich dal, si bellissima, come stai, jo! Ty voláš sa zapomne, co? Telefón. Ja, ty vole. To sú normálne baby. Toto. Stalo sa niečo? No, pardon. No, ja sa ti smiem, ako sválam. No, ja teda, ja sa rečím. No však to, že čo sa stalo potom? Čo? No počkaj, však... Ne, nehovor to, prosím ťa, nehovor. Nie, toto nehovor. Nie, počkaj, nie. Nie, nehovor to. Teraz ma to začalo zaujímať, povedz. Šup. Si sem dojdeš a mi to tu rozkazuješ, čo tu my máme robiť? Nevyhodila som ťa odtiaľ, to už dotatočne... Ale ja na jeho auta nežiarlím, má rád staré káry. Jojo. To by mě nenapadlo. To bude garážová. Nebylo divný, že? A jestli to všechno bude všechno podle... Haló, nechceš? Ne. Nechce. Ozaj, nemáte na povale po Tomášovi takú ohrádkovú postielku? No to určite nie, načo. Chcel by som sa tam uložiť. Kde je Kalčeto? Kalčeto? No, Kalčeto, predal som ho. Tomáš! Počkaj! Hej! Otvor tie dvere! Nevykop to! Nemáme one peniaze už. Nevykop to. Vieš, čím všetkým mám problém ja? Tak to je tvoja vec. Čo, my? Nemal si tam nič? Nič? To sa nedá zdvihnúť, ten telefon. Tak ja neviem, ja to tmačkám, držím, stláčam. No zdvihni ten telefon, schválne, tak ja neviem. Nič, to proste nezdvihneš. To proste... Akože, čo máme spraviť s tým telefónom, aby sa dal zdvihnúť? Aha, tak ale nejaký pápež teda bol Pavol. Jan Pavol. No vidíš. Počúvaj. Zobraš tú krvči... Super, to je v pohode. Narazil som do takého týpka, on sa zdrbal. Takže mi nepomôžeš ani ty, ani Darina, ktorá je frustrovaná a nasratá na celý svet, pretože Lohinský ju asi využil. Nie.
ako si môžeš myslieť, že ťa tak krútko... Ja, ako ty ma môžeš tak krútko... Potom sa... Šajsa! Shit! Krúto! Kreten som! Však si dáme jednu fotku. Iba jednu. Jeden čas, poprosím. Nie, nie, nie. Jeden hlas, pardon, ešte. Aj tak pojďme ešte raz. Žamboch. Teba baví sa na mne priživovať, čo? Ale čo, už ťa nebaviť stredobodom pozornosti? Prepačte, nebaviť. Ja som strašne šťastný, že som mohol tomu vášmu platku urobiť takúto dobrú službu. Ale... OK. Zemáky. Á, to sú vlastne zemáky. Ale to je normálny život. No tak to bol ťažký. Ceny chcem držať nízko a mám tu všetko. Tyčinky, keks. Dobre som išiel? Mhm. Sorry. Ale tiež niečo započujem. Ceny chcem držať nízko a mám tu všetko. Tyčinky, keksy, čipsy a borovičku, neborovičku. Chlapom treba odpúšťať. Ale Kriste, kam idem? Čo ste si neopratali? Treba si niekedy aj oddychnúť, no? Nie, tam teraz nemôžete. Prepač, prečo? Čo tam je? Nie, Helenka? Nie, pani Medvecká. Pardon. Kamil, tá hrna je strašne veľká, ja ju nechcem. Lucia. A sraduje. Vieš mi s niečím pomôcť? S čím? Aké má kvet... Dobre. Aké má kvety tvoja mama? Set. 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 Svet. Bundu dáme dole, poč, pomôžte mi, preboha. Tá voda fakt nejde.